bláznivej rakety. My sme tá posádka, čo ide sem. My sme tá výprava z mačacej planéty, čo sa chce pochváliť, že pozná zem. Hľadáme na zemi, hľadáme vás, nech je nás priateľov pod slnkom viac. My sme tí pápi z mačacej planéty, my sme tá posádka, čo ide sem. My sme tá posádka, čo ide sem. Pre pána Jána. Pip, čo si to v noci stváral? Vieš, keď ja som mal taký strašný sen, chcel ma zožrať rys. Teda, Pip, tebe sa niečo prisní a hneď to tu vyzerá ako po výbuchu. Čo s tým teraz urobím? Zapnúť centrálne odsávanie. No vidíš, pa, a je to. Čo by bolo? Ešte musím pozašívať tvoju perinu. Ty sa zatiaľ pozeraj von oknom. Nech zasa niečo nevyparátiš. Len či sme si vzali so sebou ihlu. Jej, tu je ihel plný vankúšik. Poď sem, ale rýchlo. Nech ti tie ihly neutečú. Čo to táraš, Pí? Ihly a utiec, už sa ti zasa sníva. Nesníva. Pozri, už utekajú. Ihly predsa nechodia. Tak čo to potom je? Neviem, Pí. Opýtame sa vševeda. Ješ bledý, komunikácia možná. Mami, zastav sa už, daj nám piť. Nie sú to ihly. Ihly nerozprávajú. Ježko sa s pichliačmi narodí. Pichliače majú bielu farbu, koža mäkká, pichliače sa do nej zatláčajú. Ale veď biely nie je ani jeden. 6 hodín po narodení koža stvrdne. O 3 dni narastú nové pichliače, už zafarbené. Mami, tak už sa zastav a daj nám napiť. Mamička! Počkajte aj na mňa, a ja chcem mliečko. Mliečko? Počula si, pa? Aj oni pijú mliečko. Ježia mama dojčí svoje mláďatá 6 týždňov, potom sa živia samé. Dzieci ako smeci, krásnych a nežne pichľavých. Mám tých detí ako smeti, mám rada každé jedno z nich. 2-krát za rok ježkov máme, všetky patria jednej mame. Tou mamou som ja, pani Ježková. Mám tých detí ako smeti, krásnych a nežne pichľavých. Mám tých detí ako smeti, mám rada každé jedno z nich. Mám rada každé jedno z nich. Kam ideme, mami? Kam ideme? K vode, deti. Za mnou. K vode? K vode? Rýchlo za nimi. Jej, oni sa nebodaj budú kúpať. Mám zakódované
Ježko sa nekúpe, nemá rád vodu, som zmetený. Líška, keď sa chce dostať Ježkovi pod pichliače, postrieka ho tekutinou. Akou tekutinou? Nie je slušné hovoriť akou. Mami, nám sa tam nechce. My chceme zostať pri tebe. A vôbec, na čo nám bude to plávanie dobré? Na čo? V lužnom lese, ako je ten náš, môže sa vám ľahko prihodiť, že keď sa ráno zobudíte, no poď. Všade dookola bude samá voda. Musíte sa naučiť plávať. Hop, hop, hop a plávame. Plávam. Už nevládeme. Mamička má pravdu. Lepšie je rybník preplávať, ako ho pol dňa obchádzať. Mami, ja už nevládzem. Pomoc! Mami! Pomoc! Vidíš ho? Mamičkin maznáč. No poď. Čo ma vy len natrápite? To sa čudujete, ako my vieme plávať. Čo? Pichliačik je namyslený. A prečo majú vôbec tie ihly vlastne pichliače? Prirodzená ochrana. Silný podkožný sval umožní bez veľkej námahy vytvoriť takúto guľočku. Ježko tak aj spí. Tak, už som to zašila. A nie, že to zase rozdriapeš? Ja nemám pichliače, aby si vedela. Ale urobiť klpko, ako ješ, viem tiež. Pozor, pozor! A mám aj prirodzenú ochranu. Hľadáme na zemi, hľadáme vás. Nech je nás priateľov pod slnkom viac. My sme Pípa a Pi z mačacej planéty. My sme tá posádka, čo prišla sem. My sme tá posádka, čo prišla sem.